Je tu ďalší diel série Anglicky s Yeti. Čaká ma tu príbeh s menom Lino oblečenie. Lily's clothes. Lilino oblečenie. Zari is at Lily's house. She is looking at Lily's clothes. Zari je doma u Lily a pozerá na šaty. You have a lot of purple clothes. Máš veľa ružových šiat. Purple by mal byť ružový alebo fialový. Purple is my favorite color. Fialová. Ružba bude asi roza. Fialová je moja obľúbená farba. Do you need 5 purple shirts? Potrebuješ 5 fialových košiel? They match my purple jackets. Hodia sa k môjmu fialovému saku alebo k mojej fialovej bunde. Mojim fialovým bundám. And 4 purple hats. A 4 fialové klobúky. I need my hats. I do not like the sun. Potrebujem moje klobúky, nemám rada slnko. I have something for you. Mám niečo pre teba. Zari looks in her bag. Zari sa pozrie do svojej tašky. She gives Lily big red sunglasses. Dá Lily veľké červené okuliare. Here, they are from a new store in the city. Tu máš, sú z nového obchodu v meste. Okay. Okay. The color red is perfect for you. Červená farba je pre teba perfektná. Does the store have purple sunglasses? Má obchod fialové okuliare proti slnku alebo slnečné okuliare?